V stredu 12. oktobra, tesne po 19. hodine, Slovenskom otriasla strelba pred bratislavským podnikom Tepláreň. 19-ročný útočník zavraždil dve osoby a jednu postrelil. Tesne pred útokom vydal 60-stranový manifest plný antisemických a homofóbnych názorov. Inšpiroval sa zahraničnými teroristami. Jeho, jeho misiou tak ako misiou všetkých ostatných teroristov, je inšpirovať ďalších pre pokračovanie toho jeho činu a budovanie tých pomilených hodnot v spoločnosti. Toto celé potvrdil svojou vlastnou samovraždou. Podľa Mareka Madra, ktorý so svojím tímom pomáhal polícii pri hľadaní páchateľa, obrovskú úlohu zohrali sociálne siete. Útočník krátko po vražde zverejňoval fotografie a pokračoval v nenávistných prejavoch cez internet. Celá tá noc bola, bola, ako keby o tom, že, že tá online komunita, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia, skôr vo ňom vyvolala takéto pocity nedostatočnosti toho, že to urobil zle a že to mal realizovať inak, aby to malo väčší dopad. Incident sa odohral len jeden deň po medzinárodnom dni coming outu, teda dni priznania sa ku svojej sexuálnej alebo rodovej orientácii. Odborníci tvrdia, že najdôležitejšie bude, ako sa spoločnosť postaví k tomuto skutku a ku konšpiračným teóriám. Ak v tejto chvíli ako, ako krajina, ako spoločnosť povieme, že to je izolovaný čin nejakého jedného tínežera, jedného chlapca, tak naozaj sa veľmi pomýlime a tým vyvoláme to, že sa nám to znova môže opakovať. LGBTI plus komunita je aktívna aj v Trnave. Jej členovia sa navzájom poznajú, stretávajú sa a organizujú rôzne podujatia, väčšinou zamerané na vysokoškolských študentov. Stretávame sa, nebudem rozprávať, sú to nejaké queer-friendly podniky, ale stretávame sa rôzne, máme nejakú skupinu, kde si píšeme, kde sa budeme stretávať. Často sú obeťami verbálnych útokov. Okrem verejných priestorov sa s homofobnými urážkami stretávajú aj na akademickej pôde. Spomenul by som teda, že na mojej univerzite, na Trnavskej univerzite často zažívam teda nejaké sexistické narážky alebo sú tam teda nejaké queerfobné výroky. Či sa aktuálne budú členovia Trnavskej LGBTI plus komunity verejne stretávať a organizovať podujatia zatiaľ nevedia. Myslia si, že obyvateľia Trnavy nie sú zhovievaví k menšinám. Téme sa budeme naďalej venovať. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.